Takže čaute ľudia u nového videa. Tu vás zdraví Lukas. Dneska som, predtým som si vytvoril také malé mesto. Na Lego mesto v podstate. A tu mám taký malý obchodík, tu mám takú cestu. Tu mám takú cestu, tu mám konia, tu mám práce. A vám ukážem teraz moje dve auta, ktoré som si vyrobil. Takže tú formulu som si už vyrobil na Vianoce minule. A tak to vyzerá. Vám dám i postavičku sem. Tak vyzerá, keď má helmu. Takže takto tu vyzerá. A teraz vám ukážem aj druhé auto, ktoré už nie je až tak dobré, ale vytvoril som ho včera pomocou ja vám hovorím, napríklad si nájdete také staré kúsky z Lega, čo ja tu mám, čo v nich hráčky a také. A toto, že som tak urobil. Keď máte také dizajn na kolesa, tam môžete aj na kolesa dať. Pokiaľ máte také, tam môžete dať. A ešte čo vám odporúčam dať, no a to tam dozadu také mini kolieska. No takéto proste. Také. Lebo toto keď sem dáte, ja vám teraz to nebudem ukazovať, ale sem keď dáte to, to bude docela dobre vyzerať. Ale nie až tak to bude, ale že to bude pripevnené. A vás poprosím. Ja som preto nenatáčal, lebo už proste som mi rozbil mobil a som nevedel, že môžem natáčať na tableta. Ale prepáčte, že tá grafika nie je veľmi dobrá, lebo mne tak tablet už blbne a nemám veľmi dobrý. Ale mi to stačí. Mi to bohate veľmi stačí. Takže, keby ste boli veľmi takí zlatí, keby ste mi dali odber, like. Na toto video by sme mohli dať 15-10 lajkov. A zajtra možno natočím ďalšie video. Ale že možno. Neviem, ako mi bude vychádzať škola, lebo ja tu mám lebo máme kopec učenia a ja takedy nestíham ani pomaly povedať slovo a nie ešte natáčať. Pretože, ale keď máte tu takéto bloky, ktoré môžete dať napríklad na obchod, ale keď chcete, to môžete dať na dačo iné, napríklad na taký kvet z Lega, alebo kvetina, že ja neviem, čo máte. Takže no to. A tak, neviem to vyzerať zle, ale jak vám sa to bude páčiť. Takže asi by som išiel začať postaviť. Tu sa to bude stavať, tu. Tam sa to bude stavať, počkajte, ja vám hodím tam, aby ste videli.
tam. Ešte raz. Tam. Kde ste počuli zvuk. Nebolo to vidno, ale potom ste počuli zvuk. Takže nemám veľmi kocky, také väčšie, takže... Ale lepšie ako nič. Nehovorím, že mám zle, ale lepšie ako nič. Musíte povedať, že je lepšie ako nič. Tu koňa, ten koň neviem, jak sa bude volať, to sa bude volať Felko napríklad. A ma zaujíma, že koľko ľudí je zo Slovenska a koľko je z Česka. Napíšte mi to do komentáru. Dajem stavať, no. Ľudia, toto keby ste vedeli, nie je žiadny sponzor videa. Lego nesponzorujem. Nesponzorujem zatiaľ nič. Nie som chcela, ale... No možno dakedy v minulosti budem takého. Či toto v budúcnosti možno tako budem sponzorovať, ale nie je to isté. Takže nie je to isté. No, napíšte mi ľudia, že kto má radšej Lego, alebo kto má radšej počítačové hry. Lebo počítačové hry viete, že nie sú dobré. Počítačové hry sú... Nechcem sa vyjadrovať. No proste zle. Ale ja postavím prvý strom. Keď sa mi ho podarí, že je nevyzerá strom. Ja som iba stával taký polostrom, čo vyzerá jak ľudia, ktorí týždeň neumývali žumpu. Je taký polostrom. Alebo toto dávam preto jedno, lebo sa mi páčia také polostromy. Lebo som to videl niekde na YouTube v takom parku a sa mi to strašne páči. Takhle som mohol dať kola. Ľudia, prosím, dajte mi aspoň 2 lajky, mne to veľmi pomôže, lebo ja sa proste snažím všetko robiť preto, aby ste mohli pozrieť videá. Ale počúvajte, keď dajte ten like alebo odber, môžete ho aj zrušiť, keď si to rozmyslíte, ale pre nás to YouTuberov bude smutné. Ľudia, možno si zmením profilovku, ale meno bude mať stále také isté, Truxpoter Lukáš. Alebo mám si dať také iné. Povedzte vy mne, ja preto sa vás preto pýtam, aby ste vedeli toto, keď budete si hľadať iba tento YouTuber je najlepší. Ale to YouTube vlastne nevyhľadať. A hľadáte iba. Nejak čiluje. A ja. Aspoň
pote Lukáš, ale čo je? Jak pote Lukáš? Ale jak pote Lukáš? Aj ty. Я его не познам, то не будем кликать на припаде. Prepačte za grafiku, ale nemám veľmi dobrú grafiku a myslím, že som taký, že polochorý, ale nie veľmi chorý. Toto je hrozné. Z tohto videa asi všetko a zajtra natočím ďalšie. Bye bye!